Moje meno je Abel Ravas, mám 35 rokov. Narodil som sa v Dunajskej Strede a som sociológ a hlásim sa k maďarskej národnosti. Ja mám takú sociálne angažovanú rodinu, to znamená, že máme v rodine samých umelcov, aktivistov, miestnych politikov, dokonca sme mali aj celoštátnych politikov, že u nás doma sa striedali vždy umelci a aktivisti a iní aktívni ľudia, tak pre mňa to bolo tiež jasné, že chcem byť v nejakej forme aktívny a boli také viaceré prúdy myšlienkové. Poprvé, tým, že pochádzam z maďarskej rodiny, tak vždy sme aj doma riešili etnické otázky, tak tá etnická politika alebo etnická téma sa mi priblížila z tohto hľadiska. A potom som si všimol v sebe, že také veľmi silné sociálne cítenie. To znamená, že pochopil som, že chcem investovať čas a energiu do toho, aby keď sa niekto má dobre v tejto krajine, tak aby túto šancu dostali aj ostatní. Že jednoducho necítim sa veľmi komfortne, keď žijeme v krajine, kde jedni sú bohatí a ostatní sú chudobní. A možno, že toto znie veľmi tak ambiciózne alebo dokonca možno naivne, ale naozaj toto boli tie pocity, ktoré ma viedli k tomu, že napokon som si vybral tú sociológiu. Ono to mohlo dopadnúť aj inak, lebo ja som najprv začal chodiť na ekonomiku a na politológiu. Aj som absolvoval, som magister ekonomie a politológie, ale to by nikto mne asi nepovedal. A potom som prešiel na sociológiu a tiež mám magistra zo sociológie z Budapešti. No a pred zopár rokmi som ešte doplnil o ďalší titul na Kolumbijskej univerzite v New Yorku v Amerike, kde som tiež študoval sociológiu. Čiže preto mám takú veľmi silnú identitu sociológa. Ja som najprv chodil na základnú školu aj do gymnázia v Dunajskej Strede v maďarskom jazyku, ale na Slovensku. A potom už som vysoké školy absolvoval v Maďarsku. Musím povedať, že je to veľmi podobné prostredie ako na Slovensku, čiže pre mňa to nebola žiadna veľká zmena. No oproti tomu, čo som zažil na tej Kolumbijskej univerzite v Amerike, tak to bolo naozaj že obrovská zmena v kvalite. Ja som bol zvyknutý na to, že som dobre pripravený, keď som chodil do školy aj v Budapešti, ale tak tam som si všimol, že to robia aj iní ľudia. A pamätám si, keď som prvýkrát bol v triede, tak najprv som nevedel úplne presne povedať, že kto je učiteľ a kto sú študenti, lebo všetci boli tak dobre pripravení. Tak som začal proste trošku aj ja sa do toho viac zahryznúť a jednoducho ma to prinútilo k vyšším výkonom. Mimochodom musím povedať, že vedel som ísť do Ameriky študovať iba kvôli tomu, že som dostal Fulbrightovo štipendium, bez toho by to nešlo. Jednoducho ako nemám také zázemie, aby som si to vedel dovoliť, za čo som veľmi vďačný. A Fulbrightovo štipendium je v princípe o tom, že USA investuje do toho, aby vychovávali ľudí, ktorí sa potom vrátia do rodnej krajiny a tam sa aktivizujú. A ja som toto splnil do posledného písma. To znamená, že odkedy som absolvoval Fulbright, odkedy som bol v New Yorku, tak pracujem už iba na Slovensku už 5. rok. Nebol som si istý, že toto je cesta pre mňa, ale teraz už viem, že absolútne áno, že mám akože veľké nasadenie robiť dobré veci priamo tam, kde som sa narodil. Ja som sa, okrem toho, že som sociológ, tak som sa zamotal aj do politiky a v oboch prípadoch aj teda v sociológii menšín, aj v prípade politiky platí, že to nie je ako štandardná práca, kde keď človek maká, tak na konci dňa má nejaký výsledok a všetci sa tešia, že keď pracujem dvakrát rýchlejšie, tak mám dvakrát viac výsledkov, možno viac peňazí, možno viac osohu, tak v týchto oblastiach to neplatí. No čo sa týka politiky, ani to nechcem riešiť. Ale čo sa týka menšinových práv alebo menšinového aktivizmu, tak odmena za to, a toto v úvodzovkách, že niekto sa stará o túto oblasť na Slovensku je, že o virtuálnom priestore toho človeka oplúvajú, nadávajú, hovoria o tom, že to je zbytočné, že som na strane proste zlých ľudí namiesto toho, aby som obhajoval normálnych. No bohužiaľ pre týchto ľudí ja nikam neodchádzam, ja som zvyknutý od začiatku, že treba robiť tú správnu vec a teda naozaj akože tieto veci ma neodradia a myslím si, že nie som ani bez úspechov. Človek, keď na Slovensku sa chce zaoberať sociálnou tému, tak veľmi často sa ukotví práve u problematike integrácie Rómov.
Tak jednak to diktujú počty, to znamená, že na Slovensku nemáme žiadnu inú takú komunitu, ktorá by v takom počte žila v takej hlbokej chudobe, ako je to v prípade niektorých rómskych komunít. Sú príbuzné témy a teraz naozaj nikoho nechcem uraziť, ale ľudia, ktorí majú podobné vzdelanie ako ja, podobné záujmy, tak občas pracujú napríklad s problémom bezdomovectva, lebo to v Bratislave je veľká téma. Pracuje sa napríklad s drogovými závislosťami, ale žiadna iná etnická menšina alebo náboženská menšina na Slovensku neexistuje, ktorá by žila v diametrálne odlišných podmienkach ako všetci ostatní. No a skrz to, že aj tak som mal záujem o menšinové politiky, tak som sa do tej rómskej témy dostal veľmi plynulo a prirodzene. Keď človek prvýkrát, ja si to veľmi dobre pamätám, keď som bol prvýkrát v rómskej osade, v takej, že reálnej osade, bolo to v Maďarsku ešte počas mojich štúdií a vtedy človek má taký pocit, že je to až nepochopiteľne husté, nepochopiteľne, že všade všetci sú a niečo sa deje a je to úplne iné ako čokoľvek iné, čo si človek vie zažiť, no minimálne tuto v regióne. Ale keď sa potom dostaneme hlbšie do tých detailov, tak sa to začne normalizovať. Toto vždy hovorím aj mojim stážistom, že nenechajte sa úplne že zmiasť tým silným pocitom a tým, že koľko veľa informácií sa na vás rúti v takejto osade, ale treba sa spoliehať na to, že začnem analyzovať malé detaily. Začnem sa pozerať na to, že z čoho je vybudovaný domček, čo je predo mnou, z čoho sú napríklad, že či je cesta v nejakej forme vydláždená, alebo či je tam blato, že aké majú ľudia oblečenia. Čím viac proste detailov si človek, výskumník všimne, tak o to viac sa to začne normalizovať a tie veci potom, ktoré nechápe, tak sa treba spýtať od miestnych a zrazu zistíme, že teda to, čo sa nám zdalo byť extrém, sú rovnakí ľudia ako my. Slovo, že extrémne by ma nenapadlo, keď hovoríme o integrácii Rómov na Slovensku, ale do istej miery ako pripúšťam, že sú tam niektoré extrémy. Hej. V istých prípadoch máme extrémnu chudobu, tak napríklad cez týždeň, teraz keď nahrávame tento rozhovor, tak som bol s mojimi stážistami v istých lokalitách na Slovensku a môžem pomenovať napríklad obec Koláčkov, kde naozaj tá chudoba je extrémna. Človek, ktorý príde do kontaktu s tým prvýkrát, tak má extrémne pocity z toho, ale mne to potom príde už po možno, že dekáde práce v týchto komunitách ako úplne normálne a niektoré veci, ktoré sa mi zdali byť extrémne na úvod, tak teraz už ich tak nevidím. Vidím to ako prirodzenú nejakú súčasť života. Na druhej strane extrémnu chudobu nikdy nebudem akceptovať a vždy to pre mňa ostane extrémne. Je to pre mňa veľká motivácia, aby sa nikto na Slovensku už v budúcnosti nenarodil do takých podmienok, ktoré by sme považovali za extrémne chudobné. Chudoba na Slovensku, a tak ako aj v iných krajinách, je veľmi diverzná. To znamená, že nevyzerá to tak, že máme jeden typ chudoby, že jednu životnú situáciu, že ako sa tam ľudia dostali, ale sú rôzne formy. Napríklad úplne inak vyzerá chudoba v rurálnom prostredí, v regiónoch, kde nie sú pracovné miesta, nie je diaľnica, sú tam obce, ktoré sú chudobné vo všeobecnosti, bez vodovodu, bez kanalizácie, bez pracovných príležitostí. No a potom úplne inak vyzerá chudoba v tzv. Mestskom gete, kde je koncentrácia či už Rómov, alebo v Bratislave máme aj nerómske, také getoizované koncentrácie, to je úplne iná chudoba. Keby sme mali iba jeden typ chudoby, tak by sme potom mali iba jeden nástroj alebo jeden plán riešenia, išli by sme tou cestou. No, poznajúc slovenské pomery, takmer každá obec a určite každý región potrebuje iné riešenia. A ja vnímam dôležitosť toho, aby bola dobrá spolupráca medzi rôznymi úrovňami. To znamená, že vláda potrebuje vytvoriť podmienky pre obce a pre organizácie, aby mohli fungovať, aby mohli riešiť problémy miestnych komunít. Nehovorím iba o Rómoch. Čiže takto vidím úlohu vlády a niektorí si myslia, že vláda to má všetko riešiť, no nie je to úplne tak. Samosprávy majú využívať nástroje, ktoré sú ponúkané vládou a iné nástroje, ktoré nájdú v iných priestoroch a priamo už riešiť problémy ich občanov. Musí sa zapojiť nezisková sféra, no a veľmi často zabúdame ale miestne komunity. A opäť komunitu ja nepoužívam ako synonymum pre Rómov, čiže rómske komunity, maďarské komunity, slovenské komunity, kdokoľvek, ale miestni ľudia sa musia zapojiť
zapojiť do riešenia. Čiže iba vtedy sa vieme vymaniť z chudoby, keď jednak vieme, že čo sa tam deje, vieme navrhnúť proste plán riešenia a potom štát vytvorí podmienky, obec to zimplementuje v spolupráci s neziskovkami a miestnou komunitou. Možno, že tá moja odpoveď bola viac všeobecná, ako sa očakávalo, ale nie je to kvôli tomu, že neviem pomenovať presné nástroje. Je to presne kvôli tomu, že rešpektujem rozmanitosť chudoby na Slovensku a veľmi ľahko sa hovorí 10 riešení na chudobu a 12 bodov a 100 bodov a 150 bodov. No, potrebujeme zanalyzovať každú jednu lokalitu zvlášť, pripraviť nástroje na vylepšenie a ísť tou cestou. Viem, že už monologizujem, ale predsa toto je, myslím si, že dôležitá myšlienka. Riešenie chudoby je zaujímavá vec pre mňa v tom, že naraz je pravda, že na všetko je treba strašne veľa času, ale tiež je pravda, že aj za krátky čas sa dá urobiť veľa. To znamená, že tieto veci môžu byť aj naraz pravda, že keď začneme pracovať v lokalite, kde predtým nebola práca na normálnej úrovni, nebola terénna práca alebo starosta sa nestaral, tak naraz vieme urobiť obrovskú zmenu v postojoch ľudí, v podmienkach, ale na to, aby sme vykorenili tú chudobu z tej lokality, tak možno potrebujeme 10 rokov, 20 rokov. Niekoľkokrát som dostal otázku, že ako dlho trvá napríklad otočiť situáciu v rómskej osade. A na to vždy dávam takú pololegračnú odpoveď, no že kým ideme zlým smerom, tak počet tých rokov sa iba navyšuje. Čiže dá sa hovoriť o tom, že keď už vieme, že čo chceme robiť, keď už sme začali to robiť, tak myslím si, že 10 rokov v každej lokalite stačí na to, aby sme urobili obrovskú zmenu, ale kým sa tápame, alebo kým nevieme, že kam ideme, dokonca ideme zlým smerom, tak každým rokom pridáme ďalšie 2 roky do obdobia riešenia. Inštitút Mateja Bela som spolu s kolegami založil v roku 2014 a slúži to najmä na to, aby sme podporili myšlienku interetnického spolunažívania na Slovensku. Lebo akože ono to znie dobre, že spolunažívanie, ale čo to presne je? Je to o tom, že všetci, aby sme mali v tejto krajine miesto a priestor bez toho, aby sme riešili, že kto patrí do akej skupiny. Mne osobne tá diverzita vôbec nevadí, dokonca to mám rád. To znamená, že keď chodím po regiónoch, ktoré sú etnicky zmiešané, tak mne sa páči, že jedna dedina je taká, druhá onaká. Páči sa mi, keď sa stretávajú a dokonca sú kamaráti ľudia z rôznych národností. No iným ľuďom toto nepríde prirodzene a preto v Inštitúte Mateja Bela pracujeme na tom, aby sa to stalo prirodzeným, aby všetci pochopili, že prečo je to dobré a prečo je to hodnota pre Slovensko, keď tu máme diverzitu. A časom teda inštitút nadobudol aj takú ďalšiu funkciu, to je produkovanie nejakých analýz v oblasti menšinových politík na Slovensku. Lebo musím povedať úprimne, že za posledné roky vidíme naozaj dosť veľký marazmus, čo sa týka kvality menšinových politík na Slovensku, že strašne málo ľudí sa nimi zaoberá na odbornej úrovni, a teda stať na tlačovke a niečo hovoriť do mikrofónu ešte nepovažujem za odborný výkon. Strašne málo ľudí analyzuje zákony, že čo tam presne bolo napísané a aký to má dopad na menšiny. A nehovorím iba o menšinových zákonoch, napríklad, že Fond na podporu kultúry národnostných menšín, tak to je každému jasné, že to má niečo s menšinami. Ale potom už ideme do vecí, ktoré nie sú nálepkované, že sú menšinové a predsa sú veľmi dôležité. Zákon o štátnom občianstve. Je to kľúčové pre menšiny žijúce v prihraničných oblastiach, že či môžu byť občanmi aj inej krajiny, alebo nemôžu byť. A sú tam zákony, ktoré vôbec nevyzerajú etnické. Ale keď si to pozrieme tak dobre, tak áno, majú etnický charakter, napríklad regionálny rozvoj. Tak čo je regionálny rozvoj? Tak rozvoj regiónov, kde žijú aj naše menšiny. A na Slovensku sa to spája aj s tzv. Maďarskou témou, aj s tzv. Rómskou témou, aj s tzv. Rusínskou témou. No a inštitút robí analýzy v týchto oblastiach. Niekedy mám taký pocit, že robíme to, čo nikto iný už na Slovensku veľmi nerobí, že sa pozeráme presne na to, že čo sa schválilo, alebo čo sa chystá schváliť a dáme k tomu, že úplne praktické rady, že ako to vylepšiť, ako to robiť inak. Niekedy lobujeme u prezidentky, či podpísať alebo nepodpísať. Niekedy lobujeme v parlamente, či teda to predložiť, hlasovať za to alebo nie. Čiže toto je naša práca. Veľmi často sa stretávame s tým, že aj keď máme nejaké dobré riešenia, dobré nástroje, peniaze, dobré intencie, nevieme sa veľmi pohnúť v niektorej lokalite s integráciou rómskych komunít kvôli tomu, lebo otočí sa proti nám miestna verejná mienka.
Že keď nemáme miestnu verejnú mienku na našej strane, tak sa pracuje extrémne ťažko. Naopak, keď miestna verejná mienka je na našej strane, tak sa pracuje oveľa ľahšie. Ono to totiž bez ľudí sa nedá robiť nič. Respektíve sa to dá, ale iba veľmi krátko a dopadne to veľmi zle. Na to, aby sme dosiahli zmenu v lokalitách, tak potrebujeme spoluprácu tam žijúcich Rómov, aj tam žijúcich nerómov, aj samosprávy. Že ja som vždy rozmýšľal aj ako splnomocnenec v takom sieťovaní. To znamená, že treba dať ľudí dokopy, treba si ich vypočuť. Treba si ich vypočuť mimochodom aj keď sa nám nepáčia ich názory a hľadať to riešenie. A niekedy sa to dalo, niekedy sa to nedalo. Bol som v obciach, kde po 5. občianskom fóre sme konštatovali, že nikam sme nepostúpili a jednoducho dodnes je to nevyriešené. Bol som aj v lokalitách, kde jednoducho sme zistili, že ľudia iba medzi sebou nekomunikujú a nechápu, že čo sa deje. Akože pre mňa, že interetnický prístup nie je o tom, že vieme, že treba komunikovať, to nestačí. Ale že normálne, a toto možno, že nebude populárny výraz, ale že vynútime komunikáciu medzi ľuďmi. Že povedať si, že môžete medzi sebou komunikovať, tak to je nič. Pre mňa to je nič, hej. Pre mňa to je strašne málo. Ale naozaj donútiť ľudí, aby sa stretli, aby si vymieniali názory, aby si vypočuli toho druhého, aj keď sa to nebude páčiť, tak to je ten ozajstný interetnický princíp. Bez toho teda určite nepôjde. A v tomto duchu ja napríklad strašne veľa som aj ako splnomocnenec, aj predtým, aj potom diskutoval na miestnej úrovni aj s ľuďmi, ktorí volia extrémistov. Volia také strany, ktoré sú mi absolútne odporné. A snažil som sa nájsť nejaké spoločné body, že či vieme proste nájsť aspoň hrostok proste, alebo hrstku nejakej spoločnej zeminy, na čom potom môžeme začať budovať niečo. A veľmi často som to našiel a našiel som to tak, že títo ľudia občas alebo často sú frustrovaní tým, že majú taký pocit, že žijú v lokalite, kde nikto nič nerieši a že kde štát teda je inaktívny, samospráva nestíha. Koľkokrát som si vypočul, keď som chodil po regiónach ako splnomocnenec, že dobre, že ste tu, lebo z vlády tu nikto nechodí, posledný, kto tu bol, je Vasil Bilák. A občas potom pridali, ešte to bol Marián Kotleba, alebo jeho ľudia. Tak akože keď referenčné body sú Vasil Bilák a Marián Kotleba, tak naozaj sa tí ľudia môžu cítiť byť zanedbaní. A ja som im povedal, že chlapci a dievčatá, ja s vami takmer na ničom proste sa neshodnem. Že ponúkame iné riešenia, ale čo nás spája je, že vy chcete riešenia, ja chcem riešenia a ani jeden z nás to neignoruje. A tam som občas našiel tú medzeru, kde sa dalo začať rozprávať s takýmito ľuďmi, aj keď veľmi často to nedopadlo podľa mojich predstav. Ale ja neprestanem komunikovať, teda ja som ten typ, že komunikovať nikdy neprestanem. Segregácia na Slovensku, pojem, čo sa veľmi nenosí. Keď niekto povie na druhého, že u vás je segregácia, alebo že ty segreguješ, tak ten druhý to pochopí, že ten prvý povedá, že ja som zlý človek, alebo že ja som nejaký kriminálnik, alebo že z niečoho ma obviňuje. Pričom segregácia je technický pojem. A znamená to, že jedna skupina je odčlenená od druhej skupiny. A to je všetko. A v prípade, keď sa to deje, že dobrovoľne z oboch strán, tak je nejaká pravdepodobnosť, že by to mohlo byť OK. Nie je to garantované mimochodom. Typický príklad je, že niektoré národnostné menšiny, ako maďarská menšina, chce mať svoje maďarské národnostné školstvo, kde chodia maďarské deti. A to je príklad pozitívnej segregácie v tom slova zmysle, že tie deti tam chodia, aby mali niečo plus, niečo extra. Ak je ale skupina daná do osobitnej školy alebo do segregovanej školy z toho dôvodu, aby sa s ním tam nemuselo pracovať, aby dostali horšiu službu, tak to vôbec nemôžeme považovať ani za akceptovateľnú segregáciu, nie že za dobrú segregáciu. Že keby sme na Slovensku mali v každej obci, kde je výraznejšie rómska komunita, úžasne vybavenú rómskú školu v rómskom jazyku, tam samozrejme, kde používajú tento jazyk, s učiteľmi, ktorí sú tam preto, aby pomáhali tým deťom sa dostať z bodu A, nie len do Bčka, ale aj do Cčka, Dčka, Ečka, tak nikto by tu neriešil segregáciu. Na Slovensku segregáciu riešime kvôli tomu, lebo to znamená, že odkladáme Rómov niekam
Nech tam sú, my sa nestaráme. A tým pádom máme to v oblasti bývania, že nech bývajte tam niekde za potokom, za železnicami, neviem kde. Máme to v školstve, kde máme triedy, ktoré sú teda čisto rómske, máme to na trhu práce, keď vidíme, že niektorí zamestnávateľi až dodnes nie sú schopní a ochotní si zobrať rómskych zamestnancov. Vidíme to v nemocniciach, kde sú segregované pôrodnice a všetko možné. Všetko to je v neprospech Rómov. Nie je to preto, aby sme im dali niečo extra, je to preto, aby sme ich ani nemuseli vidieť. A ja keď musím argumentovať napríklad v lokalitách, že prečo je integračná stratégia lepšia ako tá segregačná, tak používam veľmi, za mňa, akože ja si myslím, že veľmi ľahké argumenty. A jeden z tých argumentov je, že na konci dňa v segregovanej lokalite sa zvyčajne zhoršujú podmienky. Zhoršujú sa tam podmienky, lebo ľudia sú v týchto lokalitách bez výraznej šance sa dostať proste ďalej. A to znamená, že tam budeme vidieť, keď máme segregovanú lokalitu, nižšiu vzdelanostnú úroveň a možno, že ešte aj zhoršiacu sa vzdelanostnú úroveň, minimálnu zamestnanosť, zlé podmienky bývania a samozrejme treba povedať aj to, že veľa detí. A na konci dňa tí, ktorí celý rómsku otázku riešiť tak, že nechceme o nich ani počuť, tak si všimnú, že pred 50 rokmi sme odkladali 50 Rómov niekam na okraj obce. Teraz je tam 500 Rómov, my sme už iba 200 nerómovia v strede obce. A zrazu si všimneme, že to riešenie, ktoré sme mali, je absolútne opačne, ako sme chceli. Ale existuje aj proste iná forma. Mne sa osobitne veľmi dotkol príbeh obce Zlaté Klasy pri Dunajskej strede. Je tam veľkopočetná rómska komunita, takmer všetci majú priezvisko Rigo. Hovorí to o tom, že sú to pôvodne maďarsky hovoriaci Rómovia alebo v veľkom počte používali tento jazyk. A pred zopár dekádami začali v tej obci rómske deti dávať do slovenskej školy. Nie preto, lebo im chceli dať lepšiu slovenčinu ani náhodou, ale aby im nechodili do maďarskej školy. Čo je výsledok? Máme slovenských hovoriacich Rómov v Zlatých Klasoch a nikto nevie, že dokedy bude na uliciach v obci ešte maďarské slovo. Tak nech sa páči, toto je výsledok vašej práce. Čiže vždy hovorím, že integrácia nám dáva šancu na to, aby sme zachovali pomery v obci v prospech oboch komunít. Keď to nebudeme robiť, tak si vyrobíme iba väčší problém ako predtým. A toto je veľmi pragmatický argument. Nie je to ľudskoprávny argument, nie je to morálny argument, je to praktický argument. Samozrejme viem tu odrecitovať aj ľudskoprávne argumenty, aj morálne argumenty. A myslím si, že tie boli povedané už veľakrát. Ale častokrát ja prekvapujem ľudí v regiónoch práve takýmito pragmatickými argumentami, lebo čo mi na toto povie niekto, kto žije v takejto obci. Hej. Dnes sedíme v Prešove, tak nepoviem meno obce, ale tuto v okolí v jednej obci som presne takúto argumentáciu použil, že čo ste si mysleli? Že keď vytlačíte proste rómske komunity do osád, naozaj za vodou doslova, alebo do kopca, alebo niekam, že čo sa tam stane? Že proste sa vrátia niekedy tí ľudia z tej osady alebo z toho kopca a zahlásia sa, že dobrý deň, už sme dobrí občania, už s nami môžete rátať, že všetko bude dobre v obci. No vy ste iba akože odtlačili problém a ste to nemuseli riešiť a teraz sa vám to vráti 10-násobne väčší problém, ako ste mali predtým. Najčastejšie, čo sa týka tých tzv. Ťažších rómskych komunít, tak riešime základnú infraštruktúru, to znamená, že pitnú vodu, možno školstvo, možno prístupovú cestu a zabúdame na tie mäkšie problémy, ktoré tam existujú. Napríklad drogové závislosti alebo mentálne zdravie. A toto sa nám vrátilo teraz aj s úrokom, keď počas pandémie sa karanténizovali niektoré osady. Teraz nekomentujem, že či to je dobré opatrenie, teda komentujem, že nie je, ale videli sme, že v tých lokalitách, ktoré boli zapáskované, tak tam tieto javy boli veľmi jasne odsledovateľné. Opäť sa vrátim do mojej rodnej Dunajskej stredy, kde teda sa ocitla miestna komunita v karanténe. No a videli sme už po niekoľkých dňoch, že sú tam obrovské prejavy drogovej závislosti, obrovské mentálne problémy a nikto to
tiež neriešil. A je ťažké povedať, že do akej miery sa oplatí veľmi hĺbkovo riešiť tieto problémy, ak nemáme základné životné podmienky. Že to je vždy taký veľmi zaujímavý argument, že či teda je možné vyriešiť veci ako depresia alebo závislosti, alebo za mňa aj odpad, alebo počet psov, alebo počet detí, pred tým, čo by sme vyriešili základné životné podmienky. Ja osobne si myslím, že keď vrážame energiu do toho, aby sme riešili efekty hlbokej deprivácie, tak môžeme dosiahnuť nejaké výsledky, ale neurobíme prelomovú zmenu. Že kým sa človek vráti do Drevenice, kde ešte je 10 ďalších ľudí, tak mohol s tým človekom pracovať najlepší psychológ republiky. Tie problémy, ktoré vyprodukovali tie javy, jednoducho nezmiznú. Čiže osobne si myslím, že predsa treba sa sústrediť na tie chlebovejšie veci a až potom sa začať sústrediť na mäkšie problémy. No a opäť, nemyslím si, že toto je veľmi populárna odpoveď. Nemyslím tu v miestnosti, kde sedíme, ale vo všeobecnosti, lebo v súčasnosti žijeme časy, kedy sa akcent alebo fokus nejak akože sa stráca, čo sa týka hospodárskej a ekonomickej a sociálnej integrácie rómskych komunít a prikladáme obrovskú dôležitosť tomu, aby sme riešili mäkšie problémy ako reprezentácia, participácia, nediskriminácia. Sú to extrémne dôležité veci, ale nič nám to nebude platné, keď zabudneme pritom robiť socioekonomické opatrenia. Hej, zo mňa možno, že hovorí, že ľavičiar sociálny demokrat, ale darmo budeme hľadať spôsoby reprezentácie v komunite, kde nemáme pitnú vodu. A darmo budeme proste riešiť nediskrimináciu v lokalite, kde v jednej chatrči je 8 ľudí. Tieto veci treba riešiť minimálne paralelne s tými mäkšími problémami, alebo za mňa aj skôr. Jednoducho toto je môj názor. Treba riešiť základné podmienky, až v lokalitách, kde tie základné podmienky sú dané, vieme vyriešiť komplexnejšie veci.